Čaute u dnešného videa. V tomto videu chcem hrať Brawl Stars. Či nie Brawl Stars, Geometry. Budeme hrať len Geometry Dash. Ja som gambler na Geometry Dash. A môžeme sa vrhnúť na to. Ste videli? Hrajte Brawl vs Geometry Dash. Píšte, čo je lepšie, Geometry Dash alebo Brawl Stars. Ideme hrať. Plný. Je tak plný zvuk a budem to aj komentovať. Čo si zahráme? OK. Ideme hrať ako vždy. Napíšte mi do komentárov, aký je váš najlepší level. A teraz budem ticho. Minecraft už nebudem točiť, sorry. Pasujte, či mám točiť Minecraft. Komenty. Napíšte áno alebo nie. A mne ty záchod 500. To je pre teba. Vidíte? Ona má zbrania, tá raketka. Čo to je? Hop. Nie! Sorry za Minecraft. Musel som podať ho na súd. Na Geometry Dash baví. A vám prvé prekvapenie. Stiahnem si 3 rôzne hry. To bude prekvapenie. Dneska večer. Aby ste mali čo pozerať. To je môj brat, poznáte ho z videí. Tak budem natáčať Geometry Dash. Tieto 3 rôzne hry. PUBG. Ešte mi poradia. Záchod 500 mi poradí hry. Poradte mi hry. Dajte 1000 zľadnutí na WhatsApp, potom poprosím. Veľmi ma s tým podporíte. Keď to dáte, budú 5 hier na mobile. No. Ďakujem vám. 12 lajkov na WhatsApp potápa. Ďakujem z celého srdca. 2 dislajky, tak to vám ďakujem. Teď má Jakub. Jakub Hovančík. Jaký YouTube kanál. Nedávajte mu. To vám poviem tak. Ničíme. Ideme rozbiť odber.
Rozbijeme odber. Musíte rozbiť tie odbery. Keď odber skapete normálne. Nepozorujte mu ma. On je debil. 77% rekord. Som taký dobrý, jo, mám všetkých panačkov. Chcete vidieť? Fin. Vejn. Dám ho na prvý pokus. Aj obidve kone. Keď nie, tak som noob. Noob století. Tretí koň nedám, on je ťažký. Keď dám tretí koň, dám aj jumper. Fín sa venie do vojny. 1 sekunda pred vojnou. Fín. Prvý. Teraz sa musím sústrediť, nebudem komentovať. Dáte 20 lajkov. Budú 5 hier. Nie, ale ja som povedal 1. Nie, povedal som 2. Ja som ho dal. Nedal som. Čo? Tretí coin. Vidíte, ja som boss. Ja som bossmeister. Boss. Oh my god. Slavíme. A to bude asi všetkého videa všetko. Ešte sa pozriem, koľko mám minút, možno až zdĺžime. No to bude z videa všetko. Nezabudnite dať like, odber a zvonček. Uvidíme sa u ďalšieho.